Dovolte mi, aby som vás privítala na slávnostnom programe pri príležitosti 40. školského roka základnej školy Jána Kupeckého v Pezinku. Dámy a páni učitelia, želám vám z celého srdca, aby boli deti poslušnejšie, rodičia tolerantnejší a chápavejší. Roky. Pionierská rovnošata, iskričkovské sľuby. A samozrejme, nekráčame dozadu, lebo by sme prišli na zadom. Učiteľa počúvajte vždy len s dobre umytými ušami. Ak by boli uši neumyté, mohli by ste všetko počuť naopak. Najhoršie je, keď si žiak zabudne desiatu. Potom je to vyučovanie podvyživený a nemôže dobre rásť, lebo už krká v bruchu. Zuboch pero nedržíme, lebo by sme ho mohli prelhnúť a mohli by sme dostať zápal slepého pera. Samé jednotky dostaneme, ak nám ich pani učiteľka napíše na vysvedčenie. Preto je dobré nájsť si takú pani učiteľku, ktorá vie písať len samé jednotky. Ale spisovateľka Krista Bendová. Učitelia skúšajú naše vedomosti a my, žiaci po školáci, skúšame ich trpezlivosť. Máš 10 eur a požiadaš svojho brata o ďalších 10 eur. Koľko peňazí budeš mať? 10 eur. Ty jednoducho nevieš matematiku. Nie, pani učiteľka, to vy nepoznáte môjho brata. Koľko bude 10 slivek delené dvomi? 10. Všetky budú eurové. Prečo 10? Pretože ja nemám rád slivky. Otec kúpil 1 kilo sladkosti. Kam ideš? Domov po tie sladkosti. Sadaj naspäť. Help bin ich wieder. Ich hab einen Bleistift und einen Zettel. Dann schreib mal folgendes auf. Donnerstag. I started on my homework, but my parents are the pain. My computer is all blank. I accidentally jumped into the soup my mom was cooking. Ahoj, kamaráti. Víme, že dnes máte velký den. Vaše škola slaví 40. A tak jsme vás přijeli pozdravit a snad i u této příležitosti pobavit. Clapping part. You can do it real loud or do it soft, but get ready.